ako sa volá náš hotel? Nepamätám si. Nebude to taký nejaký, že Federico alebo Domenico? Neviem. Veď si pozri históriu, tam to bude. Aha, vidíš. No, hotel Veľké cecky to asi nebude. Ani 3 osemnástky na chate. Veľké cecky. Tak, tie sú ozaj veľké. Vidím to prvýkrát. Hej, dnes pozrete 11.30. To si asi nebol ty. Tedy som bola práve na nákupe. Ludviko! Tak sa volá náš hotel. Ludviko, ty máre.